Co ne? Takže čaute ľudia. Dneska si zahráme Sonic Adventure, asi jak to vidíte, intra. Nie je to pirátené a nie je to ani ROM, ani ISO, ani nič. Je to mobilný port Sonic Advance, ktorý stiahli z obchodu, ale čo? Takže je to fan project, ktorý je celkom dobrý, musím povedať. Proste Sonic Adventure na Game Boy Advance a portli to tu ako. Je to dobré, no, čo mám povedať. Asi to dneska dohráme celé, lebo je to ešte len demo, sa mi zdá, lebo tam sú len 3 stage. Dohráme to aj teraz všetko. A keď vyjde celá hra, tak to bude séria. Pripravte sa na to. A preto vám hovorím, ja vôbec neviem hrať Sonic Advance. Hral som to. Áno, túto verziu som hral, ale mám testovať, či to vôbec ide. A očividne to ide. Je to také ťažké. Ja mám aj život. Je to. Ale už mám aj 100 ringov. Jedna stage a už mám plus 2 životy. To ako vážne? Prvý stage máme. A je to celkom. Tá hra je veľmi dobrá podľa mňa. Na to, že to je na Game Boy Advance, to vyzerá pekne. Ako, hej, viem, čo tam pomenili, aby to tak aspoň troška vyzeralo lepšie. Lebo taká obrazovička, čo bola na Game Boy Advance, ako stačilo to a ľudia si vtedy mysleli, že wow, to je super grafika. A teraz ľudia, keď vidia, že to takto hrá, že ani sa so mnou nerozprávaj, choď preč. Ale podľa mňa je toto dobrá hra. Nielen, lebo som decko a baví ma úplne každá hra. Ale taktiež, lebo som hral tak troška Cupheada a potrebujem už nejakú ľahčiu hru, prosím. Teraz som dostala aj Undertale. A áno, už som na Ondine fightu. Nie je to vôbec nič ľahké. Tie ostré veci, čo na mňa dáva, ako viem. Je to celkom ťažké, ale toto už je troška ľahšie. Konečne. Taká hra, čo je pre deti. Ani to 2D Dark Souls. Počkej, to vie? Takže ja som tady a dneska si uděláme nějaký parkour. Tady. Takže ako vidíte, je tu dáky boss a vôbec mi to nejde. Takže ako už sme na bossovi. A sme ho zomreli, super. Nasa prvá smrť v tejto hre. Jej! To si natáčal? Nevedela som, láska. Ešte aj natáčam. No to, čo? Ako?
ideme zase na toho bossa, lebo som neviem prečo zobral, hej. Ak by teraz povedalo každé decko, to není moja chyba. Ale ja taký nie som. A zistil som, že na tohto bossa dobre funguje spin dash celkom. Pozrite, že ak mi to teraz pôjde, to budem vedieť spin dash. Počkej, spin dash. Díky Sonic Teenage, to vôbec... Ďakujem, že to vôbec existuje, Sonic 3. Teraz už to asi sranda nebude, čo? Už sa bude odrázať od toho? Dobre, už sa odráža. Vôbec dobre. Dobre. Zničil som ťa, doktorko. Čo na to povieš? Dovidenia, doktorko. Toto je tá najmenej očakávaná. Toto je ten najmenej očakávaný damage, aký som ja kedy dostal. Spadne na mňa more toto. Nevadí. Až keď máme jeden level, sa mi zdá. Ešte level. Koľko vlastne nahrávame? Môžem sa ísť pozrieť. Omylom. Ideme, počkáme, keď sa na to načítam. Tento level je dobrý. Pekne to vyzerá vizuálne. Podľa mňa, no. Neviem, či to už takto povedal. Lebo sa mi ani nechce more hľadať, kto to povedal, ale podľa mňa je toto pekné. Je to také kovovité. No. Na to nezastaví, predtým, aby sme to dohrali. Do komentárov mi môžete napísať, že čo preferujete vy. Buď Sonic Adventure, to teraz hráme, Sonic Advance 1, alebo 2, alebo 3. Aký je váš obľúbený časť? Podľa mňa je to 2 alebo 1. Tá 3 sa mi veľmi ani nepáči, neviem. Máme naspäť ten život, čo sme zomreli u doktorka Eggmana. Sme robotníka alebo doktora. Alebo Eggmana. Alebo ak vy to chcete hovoriť, ja neviem. No a už sme tu aj dokončili level. Nezabehlo to tak veľa, ak som čakal. No. Ešte bude jedna stage? Čo sa teraz loadinguje? Ešte asi stage. Jupi! Bude asi ďalšia stage. To je dobré. Aha, bude. To sa mi páči. Nie to už celá hra, ale ja si myslím, že to je demo. Neviem, uvidíme. Keď to celá hra, aj tak to dohráme. Uvidíme, či to je. Ne. Akurát u platformingu mi dáš, more, toto. U platformingu mi dáš rýchlosť. Ty zo mňa robíš srandu. Prečo u platformingu? No, konečne je to normálne. Ako vidíte, mne parkour v Sonicovi, no... Ide mi to ako dvojročnému decku, čo sa snaží dohrať Sonika. Nevadí. Vedel by som urobiť aj serius. Napríklad z toho zmeneného Undertale. Možno aj Cuphead, ha? Keď si urobím zase nový save.
ktorý sa mi robiť nechce. Aj Sonic Superstar môžeme. Aj dve Adventure. Máme veľa plánov, no. Mám veľa plánov. Lebo Sonic hry nikdy nie sú dosť. A Ringo už vôbec. Bum. Podľa mňa si môžeme zahrať aj klasické hry normálne. Sonic 1, 2, 3. Môžeme. Lebo není dôvod, že prečo nie. Proste je to dobré. A není dôvod, prečo to nemôžem spraviť. No. Čo na to povedať, ako. Sonic 1, 2 sú dobré hry. Aj trojka. Ale podľa mňa je najlepšia tá dvojka. Pridali tam veľa vecí. Tailsa. Potom ešte tam pridali jak sa to je? Spin Dash tam pridali veľa vecí. A tu jednu je ale podľa mňa to najlepšie, čo tam mohli pridať, je ten Spin Dash. Lebo proste viete, koľko problémov to vyriešilo. Teraz Sonic Origins je doslova aj Drop Dash, ktorý je pre mňa úplná zbytočnosť, podľa mňa. Proste Drop Dash to je ako Spin Dash, už musíš skočiť. Tako, no to vôbec to ničomu nepomohlo. To je proste len redesign, alebo také rečo. Proste Sonic Mania tu začala a vrátilo sa to Sonic Origins. Ale aj Sonic Mania si môžeme natočiť. Prečo sa my rozprávame o tom, čo môžeme natočiť a prečo to netočím ešte? Prečo si to nepretočím? Možno to spravím, možno nie. Možno budem lenivý, možno nebudem lenivý. Ja fakt neviem. Ideme do posledního. Alebo ja neviem, myslím, že tam budú len 3 levely. A pritom už hráme sa mi zdá, že 5. level. Na chvíľku to bude 6. Idem asi tu. Neviem, keď som išiel asi dole, tak je tam dáký bonus. Ja fakt neviem. A ďalšia vec, to je pre mňa úplne zbytočná. Viem, ako odráža to tie útoky. Ale kto to využije? Povedz, kto to využíva? Nikto. Doslova. Nikto to nevyužíva. Teraz pamätujte sa a dajte nejaký úplne nový move. Ako napríklad Sonic Frontiers, viete, koľko ste tam dali veľa tých vecí. A vy radšej dáte moje toto. Alebo nejaký to neviem. Ale viete, čo som chcel? To je Drop Dash. To ste našli. Sega ma chce naštvať. A asi aj nechce naštvať hlavne. Ja mám veľmi keď do série pôjde taký nový move, ktorý je možno využívať. A nebude totálne zbytočný. Toto nemá rád. A takiaľ, čo sme sa aj rozprávali, že sme aj dokončili level, čo? Dokončili sme už aj level. Tak 1.
Teda zase bude boss, sa mi zdá. Zase bude ten boss. Prečo zase bude boss? To už je tretí boss. A teraz 6. stage a tretí boss. Asi toto bude finálny akt v tomto demo. No. A ideme na akt 2. Dohráme tento level a vypneme to, lebo už to asi točíme celkom dlho toto. Takže no. A kedy už veci musia skočiť. A možno to skočíme, keď už toto dohráme. Táto hudba je taká dobrá, hej. Sonic má podľa mňa najlepšiu hudbu zo všetkých hier doslova. Okrem Undertale. Ale inak Sonic top hudbu má. Aj vo hrách, vo filmoch, ako kedy. Čo za porto? Sega. Ale jo, ako tu je toto. Tak toto bylo těsné, jako halo. Je. Asi ideme na bossa, čo? Aha, ideme na bossa. Nie, to je tento. Ja ho tak nenávidím. To je prostě jako čistý gamble. Dobrý. To je jako gamble, nenávidím gamble. A teraz ho musíme robiť v tomto boss fighte. Gamble. Mimochodom, daj pýtajte sa otázky v tomto videu, lebo to má taký dobrý nápad na Q&A. Proste píšte troška, prosím. Píšte komentáre. No. Dohrali sme to. Máme bossa. Zase. No a máme to. Uvidíme, že či ešte bude nejaký level, ok, tak už to prostě musím skočiť. Tak očividne to demo není. Očividne to už je celá hra. A to znamená len jedno. A to znamená len jedno. Že už to ideme skočiť a na budúce to dohráme. Takže čau.